Hneď tu ďalší diel série Rovnogol quiz, mám 5 životov, 9 nápoved, ale som na zenu nápovedu a to nie je dobré. To napísal román Synovia a milenci. No, napísaná nápoveda zišla, typnem si Hardy, Borto, Lawrence, Synovia a milenci. Prvý život fuč. Ako sa volá cestovateľ, ktorý ako prvý oboplával Zemeguľu? Myslím, že k tomu tento mandál je už dobré. Napovedy sú stále zmrazené. Jablko plodom radíme medzi malvice. Stále zmrazené. A už dobre. Už je to dobré. Ktorý z Spojených štátov má na svojej štátnej vlajke ovcu? Falklandy. Ten život môžem získať späť, ale 5 ťažkých. Ktorý strom sa u nás vysadzoval v monokultúrach? Smrek. Akého mesa sa pripravuje špecialita viedenský rezen? Myslím, že z bravčového, nie? Ale dáme napovedu. Telacio, predstav si. Telacio. Dva česká spisovateľka je autor knih 8 a bábovky. To neviem,